Výstavu sme sa rozhodli pomenovať Pozbavený, pozbavená, pretože je to priamy odkaz na článok 15 Ústavy Slovenskej republiky, kde nie je napísané nezabiješ, ale nikto nesmie byť pozbavený života. Zároveň to slovo pozbavený má upozorniť na to, že o žiadne ľudské práva by sme nemali byť pripravení, či je to dôstojnosť, sloboda, rešpekt alebo rovnosť. Takže pre nás to vystihuje hlavne myšlienku toho, že ľudské práva máme všetci a nikto nám ich nemá brať. Trochu ju šokuje, keď sa vyberie cvičiť do miestneho kultúrneho domu. Pri záhone polomŕtvych kvetín muž mláti ženu. Vedľa dvojice v kočíku plače dieťa. Ostatné cvičenky pozerajú z okna, volajú obecnú políciu, neprichádza. Spočiatku periférne videnie ženu oklame. Až keď prechádza celkom blízko, vidí údery, krik a plač. Keď sa bijú cigáni, fízli nechodia, skonštatuje trénerka. A potom všetci cvičia, ako by sa nič nestalo. Novodedinčanka v plenku, zaliata potom premýšľa, ako pomôcť žene. Ako zabiť muža, ako privolať fízlov. Muž sa jej zdal celkom biely, žena sympatická. Miestnosť v hlave, spodné WC, záchod je čierny, presne ako slnko, ktoré ju budí niekoľko týždňov až do Vianoc. Je čierny, ako myšlienky na dieťatko v bruchu, ktoré možno zomrie ešte v ňom, alebo chvíľu potom, ako z neho vyjde. Je čierny, ako rozpráva v parlamente o sprísnení potratov, o tom, že ženy sú vrahyne. V bruchu je možno rastie Edwardsov syndrom. Spodný záchod je čierny, ako krematórium, povedal ktosi z rodiny. Iba muž tuší, že v ňom chcela skončiť, keby ju láska nepripravila o možnosť slobodne sa zabiť. Domov ako väzenie. Na miesto mreží, sieťky proti komárom. Čo pre nás znamenajú domovy? Čo pre ne znamenáme my? Čo z nich robí nás? A čo sme my? Kde je doma? A kedy to je? Odkedy? Na ako dlho? Kto všetko má doma, kto nie. Na Slovensku za 30 rokov zomrelo nesmierne množstvo ľudí násilím. Podľa štatistik je to vyše 3000 obetí vražd, ale niektoré z nich majú špeciálne miesto v našej pamäti, lebo ich o život pripravila nenávisť, neznášanlivosť alebo politická moc. Ako povedala pani prezidentka pri prvom výročí úmrtia Juraja a Matúša alebo teroristického aktu na Zámockej, všetci ľudia sme si rovní v dôstojnosti, mali by sme si byť konečne rovní aj v uznaní našich práv a už nikdy nedopustiť, aby vaša identita stála niekoho z vás život. No bohužiaľ stále vlastne identita niektorých ľudí je dôvodom na vraždu a chceme tieto obete pripomenúť. Psychotest 3. Ktorá notická, opisujúca svet budúcnosti, vás desí najviac? Oddiely panslovanského odštiepeneckého regiónu začali nad ránom nedaleko Brezna delostrelecky útočiť na frontové pozície spojeneckých jednotiek Demokratickej Atlantickej únie. Na štvrtej konferencii konštruktívneho rasizmu organizovanej Ministerstvom pre čistotu kultúry bude v piatok rezonovať nová teória genetickej podmienenosti intolerancie Slovákov na exotické druhy ľudí. Zákon, podľa ktorého by mali konvertiti platiť nižšie dane z príjmu ako kresťania, inoverci a neverci, nie je podľa nálezu Ústavného súdu protiústavný. Strana umiernených moslimských pracujúcich tak bezprecedentnú právnu normu pri hlasovaní na najbližšej parlamentnej schôdzi zrejme presadí. Slovensko od OSN požaduje kompenzáciu 37 miliónov zlatom krytých globalov za prijatie dodatočných 20 000 utečencov zo zaplavených oblastí Holandska, Dánska a Nemecka. Pre syndróm KKT, opisovaný ako choroba z konformity, už na svete upadlo do kómy viac ako 760 miliónov ľudí. V mnohých väčších mestách sa rozrastajú nehanebné pouličné oslavy frivolných občanov. V Namure rozvášnení oplzli obyvatelia hromadne napodobňovali obcovanie tancom zvaným twerking. Zasahujú mravnostné gardy. Naša výstava je aj nejakým symbolickým pomníkom obetí, ktorých mená častokrát už nepoznáme. Som presvedčený, že mená Ján Kuciak a Martina Kušnírová sú dobre známe, ale zároveň som presvedčený, že meno Mária Gorala, ktorý je považovaný za prvú obeť rasového násilia na Slovensku z roku 1995, si málo kto pamätá a žiaľ, myslím si, že sa o nej ani neučíme v školách. Takže aj takto symbolicky chceme pripomenúť naozaj obete z nenávisti alebo z iných dôvodov.